Dámy a páni, keďže sedíme v tomto aute, to znamená jediné, a že začína nové video. Tento víkend nás čaká ďalší z pretekov v poradí, tentokrát sú to rally Železné hory, kde ale máme menšiu novinku, alebo teda keďže nám zrušili Prešov, ktorý tak trošku nevyšiel podľa predstav, takže vlastne sme sa presunuli do Česka a teda s Danielkou si ideme užiť prvý pretek spoločný a rovno v Českej republike, kde si ideme vyskúšať túto kombináciu nás dvoch s Peugeotom 208 R2. Takže to bude zase niečo nové pre nás, takže sa trošku tešíme, trošku obávame, ale zároveň sme z toho nadšení, lebo však previeť sa v R2 v lese na takom krásnom preteku ako sú Železky, čo určite uvidíte na záberoch, a skúsime si samozrejme prejsť celý ten víkend znova tak, ako by to bolo z vášho pohľadu, alebo teda z nášho pohľadu pre vás. Aby ste proste videli, čo všetko musíme spraviť, kde ideme, ako ideme, čo máme na starosti, čo nemáme na starosti, keďže teraz to všetko je u nás a robíme to iba my. Danielka sa v podstate s veľa vecami učila. Takže tie prvotné veci, ako sa chystajú veci, si ukáže možno až počas ďalších pretekov, alebo teda na ďalších pretekoch. A teraz poďme spolu si pozrieť to, ako vlastne prebieha od toho štvrtku, čiže dnes je štvrtok, máme administratívne preberanie, takže od administratívneho preberania cez proste úplne drobnosti až po vlastne písanie, až po samotný pretek, takže poďme spolu na to. To je, čo to? To je osobní mních? To je váš osobní mních. Já jsem váš osobní mních. Můžete kdykoliv zavolat. Máš nejaké telefónne číslo, keď ti môžem zavolať? Áno! Myslou ti mám zavolať? Můžete myslou, ale já to zatím ještě neumím, takže stačí telefonem. A je tam i ten telefon? Je tam telefon? Je tam telefon. Jsem modernější. A máš aj nejaké sociálne síte? Bohužel jenom WhatsApp. Takže to tam tak napíšem ti, ako sme dopadli, že či sme vyhrali. Tak jo. A vy máte nějaké jako YouTube stránky? No určite. Fakt? No jasno. A najdu vás někde? No určite. A jak se jmenujete? Moje meno je Majo Sucháč. Majo Sucháč. A tak nájdeš aj na YouTube, aj na Instagrame, aj na Facebooku, všade. Majo Sucháč. A vy jezdíte prostě závody? Ano, závody a rally. s čím? Rally? Vy jezdíte rally? Wow. Medium left! Listen to my calls! Auto to tady ešte nemáme, to bude až zítra. Tak to je hustý. No. Tak jo, tak se mějte hezky, Taky. držte mi palce, já budu držet palce vám a hodně Podobně. duchovní síly a hodně štěstí celkově. Ďakujem krásne, podobne. Já jsem váš osobní mních. Prvých pár minút v Chrudime, čo na to hovoríš? Akože podľa mňa je všetko celé hezky. Máme takú vždycky dilemu, že nám nikdy nevedia dať raňajky skôr ako by sme chceli, takže to vždycky musíme nejako vyšpekulovať. Aj v tomto prípade to bolo tak riešené, že v podstate, že nám pripravia nejakú studenú, čo to bude teraz, bagetu? Hej. A že nám to pripravia na obidva dni, takže to máme safe, tým pádom máme raňajky vymyslené na obidva dni a môžeme ísť kľudne ráno písať. A dnes vlastne máme na starosti čo? Čo dneska ešte musíme spraviť? Ty si spolujazdec, čo ideme robiť? Ja mám harmonogram, ja ti to všetko poviem. No takže čo ideme robiť teraz? Ale teraz sa ideme proste vybaliť na izbu, máme check-in, trošku spoždení, ale nevadí, a potom ideme na adminy. OK. Čo ti ide? Tak toto sa nestalo. Kam ideme? Ideme smer Hrochu Týnec. Ideme na administratívne preberanie. A čo budeme robiť na administratívnom preberaní? Predložíme im také, že občiansky preukaz, vodičský preukaz, zdravotný preukaz, takže dúfam, že to všetko máš. A ty? Tiež. Jak mám tu? Tak poďme.
Tak čo? Aké to bolo prvýkrát po administratívnom preberaní? Tak čo? Nevedela Aké som, to čo bolo mám prvýkrát robiť po veľmi. administratívnom preberaní? Neviem, myslela Beraní? som, že aj odo mňa budú chcieť akože veci, ale nechceli. Neviem, vieš, že vlastne... Akože nechceli. Chceli tvoje všetky? Nič? Že vlastne nič mi nechceli. nekúkli. Chceli tvoje Že všetky? vôbec nič mi nekúkli. Ani občiansky, ani licenciu, ani nič. Občiansky, ani licenciu, Moje úplne takto dala ani bokom, nič. iba tvoje kúkala. Občiansky, ani licenciu. A iba si tam zapísala, akože... Špezek. Ty máš nové brzdy. No. Bolo to viac easy, jak som si to myslela. Jak som si myslela. Ukáž, čo máme. Okrem toho, že si zozrala jeden oný. Som zožrala Ukáž, čo kormy. máme. Okrem toho, že si zozrala... Ale máme tu Ukáž, vlastne ukáž, čo máme. nálepky na auto, ktoré vlastne má akože... Nálepky na... Čo to je? Čo to je? Organizátor? Čo to je? Štartové číslo preteku. No Preboha. nie, Na či čo, ktoré myslíš? organizátor. Štartové číslo preteku. Ale že Dobre, toto, to sú že ty tam štartové čísla? zaškrtávaš, či s tým Preteku. súhlasíš alebo nie. Nie, to sú štartové čísla preteku. A jak sa to volá? Štartové číslo. Nie. Inak to nevoláš, to je proste reklama, proste. No veď áno, ale štartovné číslo je toto. Kde je? A toto je podľa teba čo? No akože je, ale Je to proste povinná reklama. Hej. To je to, áno, áno. toto A je štartovné No číslo. áno, ale to je na strechu. Či na strechu, na zadné sklo. Najedzme sa a potom sa rozprávajme. Dobre, musíme nalepiť ale číslo na obliadky. Áno. Kým je teraz Takže pekne toto budeme slnečno. musieť zlapiť. Nemusíš ale. No lebo to má ísť do horného pravého rohu. A nemôže sa to míliť. Tak nechám to na teba. Toto jazdec tam môžeme nahať, ale toto 44 by som dala dole. Ako povieš, nechám na teba. No čo, tie pazúre čo fungujú? No nemám nechty, takže... Už to pôjde dole, neboj. Hej. Ježi, počkaj, nie. Rovno. Však ale... Krása. Krása. A poďme sa pozrieť do servisu. Čo sa minulý rok dalo platiť kartou, aby sa dalo znova tak odpadne. Táto povedz, tam je tvoja nová kamoška. Na 2 dní. Tam? Presne toto je to. Tam. Fakt nechceš, keď si baba. Fakt to nechceš. Ale tak Nemôže byť padávka. Čo už? A na festivaloch sa do čoho ští. nechodím na festivaly kvôli tojtojkám. Správne. Ja kvôli drogám a hlasnej hudbe. No, hej. Každý kvôli do čoho inému. Tak čo, tešíš sa? Hej, ja mám úplne také motýle v bruchu, vieš, že je to také, že máš trochu stres, ale že sa tešíš. Že je to také, že jak pred prvým sa... Ale ní. Už to pustím všetky. Čo máme dneska na starosti už iba? Večeru. Takže už iba si ideme nakúpiť, ideme zistiť, že kde ideme parkovať. To bude najväčší asi gól tohto celého dňa. Toto som v živote nezažil. Toto sú strašné vymoženosti. To na Slovensku takéto máme? Nákup na zajtra, na obliadky, aby sme mali počas dňa na večer na hotel a natankované máme. Asi všetko, nie? Jo. Toto mi mohol niekto vysvetliť, reálne sa to zatvorí, keď vyjdem, že tu majú takéto parkovacie domy a že to je reálne ako v Tokyo Drift. Že ti to vyjde auto proste zíde dole a vyjde hore. Toto je pre mňa úplne že španielská dedina. Absolutne tomu nerozumieme. Je to prvýkrát, čo takéto niečo robíme, takže dúfam, že nám to vyjde. Ideme si teraz zobrať veci. To bolo rýchle dáko. Odišlo mi auto. Myslíte, že sa ešte niekedy vráti? Ho práve teraz šrotujú. Toto som v živote nezažil. Toto sú strašné vymožnosti. To na Slovensku takéto máme? Nemáme ničoho nič. Nemáme ničoho nič. Za prvé, za druhé, nemáme ničoho nič. Takže čo tak za nami? Povedz, čo sme dneska všetko robili, čo sme stihli a... Dneska tak ubytovali sme sa, išli sme na adminy a tam sme sa stretli s oným, s mojím školiteľom, so Zdenkom a potom nič, išli sme sa kúknúť do servisu, nalepili sme si akože to štartovacie na obliadky. Jeden full day za nami. A zajtra čo? Čo pokračuje zajtra pre nás ako taká základná vec? No, zajtra máme budíček asi na 7, pretože od 8 by sme mali byť tiež na tom istom mieste, lebo sa musíme zobrať itík a GPS-ko. Čo je itík? Itinerár.
To vysvetloval isto Dan Vodička vo tvojom prvom vlogisku. No. Máme GPS-ko. GPS-ka, to musíme mít celou dobu u sebe, musíme dodržovat předpisy a kdybychom nedodržovali, tak podle tohohle to zjistí. Takže na to pozor, jinak to bude stát hodně peněz. A už pôjdeme písať trate. Takže k tomu sa prihlásime zajtra, dnes už máme iba oddych, boli sme si ešte kúpili na také základné veci na zajtra a na večer, aby sme mali čo piť, jesť a nech sme zajtra spokojní, nech nemusíme zajtra riešiť v podstate nejaké okrem raňajok, ktoré nám samozrejme pripravia, tak aby sme mali proste na deň nejaké veci a toto je už v podstate všetko, už nás čaká len večera dole v reštike, v tomto penziu, kde spíme a už len čo, tak zahlásime znova zajtra, takže dobrú noc. No, že by to počasie vyzeralo nejako najlepšie sa nedá povedať. Ale prajeme dobré ránko! Dobré ráno! Pustili sme si už na telku a počúvali sme do rána veci. Teraz si ideme vyzvednúť raňajky, ak tam budú. Zvládli sme to, je to tu. Výborne. Bereme raňajky. Vieš čo mám? Bagel! Moje zlatý, teraz ideme maturovať. Som zase pri tejto garáži, už asi zo včera. A ja vôbec netuším, ako idem si vybrať auto stadiaľ. Ale ja dúfam, že to proste bude jak v Tokyo Drifte, že sa tam budú meniť autá. Takže to máme skúsiť. No, výborne, zvládli sme to. Bolo to troška náročné a bol som v strese, ale dali sme to. Ideme preč. Máš všetko, hej? Teda kompletne všetko výbavu. Raňajky máme. Sice počasie nie je úplne ideálne. Bude sa nám trošku ťažšie písať z rána, ale to nevadí, nemôžeme hneď mať všetko najkrajšie, najlepšie, najúžasnejšie. Čím horšie podmienky, tým lepšie sa človek učí, nie? Áno. Môj dedo vždycky vravieval, že ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. No jo. Prší, zlé počasie je more. No čo už? Naše obledky začínajú práve tu, to je výjazd zo servisu, presne tam pri tom stane, čiže začíname týmto bodíkom a ideme ďalej. Stratíme sa, napíšte do komentáru. Nie. Správne? Nie. Takže si ideme počúvať české pesničky a ideme na to. Prvý prejazd zvládnutý, sme pred štartom prvej rýchlostnej skúšky, aj v poradí prvej rýchlostnej skúšky, ktorú ideme písať, takže sme to zvládli. Zatiaľ tu bolo iba jedno auto pred nami, čiže nejako ľudia ešte málo píšu, ešte všetci púvajú, iba my sme išli tak skoro. Takže si to ideme napísať. Prvá rýchlostka napísaná pocity? Dobre. Akože písalo sa mi to v pohode, táto prvá. Lebo mne to bolo aj s ITIkom také akože zrozumiteľné, že retarder tam bol 1-2, takže táto prvá bola úplne v pohode. OK, tak môžeme ísť ďalej? A budeš mať 30, ľavá 5. Tu tak akože poza, hej. A budeš mať 20, pravá 12. Došla aj celá Rimavská Sobota, fanúšici, tu sú. Sú tu s nami. To sú všetky tvoje bývalé. Joj, zdravíme. Čaute. Ako sa ti išla prvá rýchlostka už s diktovaním? Dobre, akože trošku som sa tuto stratila, kde sme boli, lebo som si tam dopisovala dačo, takže som ti to povedala trošku pozdejšie, ale tuto som si písala ešte bordel. Ale myslím, že som sa potom chytila dobre späť, že v pohode, nie? Všetko OK. No, znova na tom istom mieste, po 3
prejazdoch prvej rýchlostnej skúšky. Napísané to máme. Ja to poznám, už som to šiel 3-krát, teraz to poviem 4-krát, takže som cca tušil, čo ma čaká. Je to také rýchle v lese, trošku rozbité, trošku úzke, trošku široké. Minulý rok som na tejto rýchlosti dostal defekt. Takže sme si pekne zapísali to miesto, že kde som to chytil, s takou mojou jazdeckou chybou, takže teraz ideme na štart dvojky podľa itíku ďalej. Čo na to hovorí zatiaľ? Akože písalo sa mi to v pohode, rýchlostka tiež. Prešlo to celkom rýchlo, tých 7 km ešte v tempe prejde, fakt, že to ani nevieš jak. Takže teším sa na ňu. Ako podľa mňa na to, že je prvá, tak akože je to dosť dobré. Som zvedavý, čo budeš hovoriť na tie ďalšie. Takže poďme pomaličky na ďalšiu. Akorát sme na štarte druhej rýchlostky. To je štart pred nami. Sme to trošku zablokovali tu. Nech majú radosť ľudia. Tatka sa už pripravuje. My si to môžeme napísať. Sme v cieli druhej rýchlostnej skúšky. Máme to napísané. Je to v cca rovnaké ako minulý rok. Akurát na severke tam je rýchlostka, nie? Nie, prečo? nie. Takže ideme doľava tuto a ideme sa vrátiť späť na štart a znova si prejsť túto istú rýchlostku. Tu už nejakí kluci idú okolo nás. Píšu. A my tiež. Jo. Takže, aké pocity máš po druhej? Či si to nestihla vnímať ešte? Hej, sústredila som sa veľmi na rozpis. Ale tá prvá ma bavila viac úprimne. Takže ideme si prejsť znova ešte raz túto. Si ready? Máme napísané dve rýchlostky. Danielka, ako sa ti to zatiaľ páči? Nepáči, lebo vôbec neviem, kde je štart a vlastne neviem ani, kde je cieľ celkom, takže no, nič moc, pretože najprv bol proste označený akože proste na zemi, že tam bolo štart a potom asi za 250 metrov bola cedulka, že štart a ja, že neviem. Ja neviem. Z tohto som každopádne aj ja zmetený, takže nevieme. Ja myslím, že tam, kde bol minulý rok, takže tu sme si napísali fajn a čo sa týka štartu, tak ten sme si napísali tam aj tam, keď bol v prípade jednej aj druhej varianty, alebo fakt netuším, ale podľa itíku by to sedelo trošku neskôr, ale bola tam tabulka aj na zemi s nasprojovaným štart trošku skôr, takže uvidíme. Máme teraz po dvoch, máme teraz dosť času, takže sa ideme presunúť niekde na nejakú krátku pauzu na benzínku alebo niečo také a dáme si niečo rýchle, nejaký snack. A ideme písať tú poslednú, nech to máme všetko za sebou. Takže máme pred štartom tretej rýchlostnej skúšky, ktorú ideme si napísať, tu už čakajú nejaké tiež v rade, sme si tu zastali, takto dali sme si trošku čilík, tam už čakajú. A toto je tá najdlhšia, asi sa aj najviac nejako obávame, či nie? No, tak ja isto. Ja som s tým akože v pohode, mám rád dlhé RZ-ty. Ale toto je, že extrémne dlhé, nie je to extrémne dlhé, ale je to dosť dlhé. Čo to má 15 km, 14 celá dačo. 15. Takže sa na ňu tešíme. Už to trošku oschlo, už nám svieti slniečko, ale stále nejako, že pod stromom je tak vlhko, takže to zatiaľ stojí a ostatní píšu. Za nami bol akurát Brčko, tam je Brčko, späť ako je Brčko, ktorý nám robí fotky. Takže si ideme napísať tú poslednú a dajme to 3-krát. Už nech to máme za sebou, nie? Ja sa teším. A ja, je mi teplo, takže poďme. Prvých 15 km ostrých. Čo na to hovoríš? Pocitovo. Prečo Je hrozné? proste nekonečné, to je fakt. A už sa potom človek stráca, trochu už stráca akože proste fokus. Ale tak dalo sa. Myslím, že až na jednu info, na jednu krátku vzdialenosť máme všetko, takže Ja si tiež myslím, že to je fajn. Ako hovorím, ja som tu RZ už išiel, myslím, že 2-krát. Teraz ju pôjdem 3-krát. Takže aspoň tuším, že čo a ako, takže sa mi to celkom jednoduchšie písalo. Asi keby to ideme obidva prvýkrát, tak by to bolo dosť hard, ale takto sme si to aspoň lepšie prešli. Teraz máme zasa 5-minútovú pauzu a ešte 2-krát nás to čaká, ale tak to už bude v poriadku. Takže to už len nejako opravíme, vyskúšame. A môžeme si vlastne ísť na dnes oddychnúť, ale dneska nás ešte čaká test, kde si pôjdeme ešte vyskúšať auto. Vyskúšame sedačky, pásy, nastavíme kamery
My už zajtra môžeme ráno iba v pohode sadnúť do auta a ísť, takže toto nás čaká ešte na dnešok. Poďte sa, aké Porsche prišlo. Porsche. Nie, to je Porsche. Porsche. Máme brutálne dobrú správu. Napísali sme si rozpis. Od 8 v aute je 15:28. Nevládzem už teraz. Ale máme to za sebou. Čo hovoríš na trate? Popíš Železné hory z tvojho pohľadu, nie ako keby z pretekárskeho, ale zatiaľ ako keby z takého diváckeho až z obliadok. Akože tá prvá sa mi páči asi najviac. Tá druhá je taká, že dá sa, ale tu by som akože dala aj na posledné miesto a táto posledná je akože dosť pekná. Akože dlhá. Písali sme to, že dosť dlho. Ale akože je to aj také technické, aj rýchle. Proste neviem, páči sa mi to. Je to dobré. Čo robíš, Majčík? Nastavujem držiak na kameru. Nechcem niečo vidno. Asi som totálny debil a nechal som niekde kábel od interkomu, takže neviem, či nás bude počuť na kamere. Takže to budem musieť ešte doriešiť. Ale toto máme, takže už len tam dám kamery a dám tam všetky, nech už s tým mám pokoj, nech to nemusím riešiť potom zajtra ráno a s tým sa stresovať. Chcem sa to dneska všetko nachystať a ideme sa ešte previesť. Tak si, že natočíme niečo z toho, síce asi nebudeme brať kameru, ale dáme GoPro. Točíme na GoPro. What? Ale máme po teste. Čo si to začal smieť? Danielka, jak sa ti to páčilo? Pecka, super. Vyskúšala si, aké to je kričať v aute pretekárskom? Zvládneš to zajtra? Aké máš pocity? Najviac sa mi páčilo, tak prišiel taký čavo a iba, že čo už nedostali spolujazdci? Iba, že takú pecku. Vidíš, musíš im vytriesť zrak, jak sa hovorí. Za to, že mám blond vlasy, neznamená, že som úplne Nikto nepovedal, nemusíš byť nervózna. Mám nervy na to. Dobre, takže v podstate máme po teste. Užili sme si to. Ja som sa povozil, auto funguje skvelé. Brzdí to, zahýna to, ide to. Ja si myslím, že celkom aj rýchlo. Takže budeme čakať na zajtrajšok. A teraz čo? Už len večera a oddych? Teraz si idem do lekárne kúpiť ešte náplaste na krk, lebo ma bolí. A potom ideme na nejakú väčšiu a dáme si ešte prípravu. Yes, to zvládneme. Túto večernú časť som ako spolujazdec absolútne nenávidel. Prepisovať rozpis. Koľko to možno dávaš pretekov a už to nebudeš prepisovať? Ja dávam tak 2. Akože podľa mňa to budem robiť stále, lebo ja som dievča a ja si potrpím na tom, aby to bolo proste pekné. Takže už len posledná vlastne etapa nášho dňa a to. Tak prepíšem si rozpis, prejdeme si to ešte, aby som vedela, že akú info ti mám podať naraz, že či potrebuješ počuť, že hneď. Prejdeme si ešte rýchlosky na YouTube, čo sú. A môžeme si oddychnúť. To je asi reálne max, čo vieme spraviť. A pripravíme sa na zajtra. Dobre sa vyspíme. A zajtra pokračujeme. Musíme ešte pripomenúť tieto úžasné rozpisové zošity. Áno, strašne sú super, akože ono veľmi dobré je to, že sa akože dajú prispôsobiť.
Že v podstate človek si tam vie dať akože úplne, že ako to on potrebuje. Určite odporúčame a dávame do videa odkaz alebo teda info, kde sa dajú takéto zošity objednať. Urobí to pre vás Erik Švec s takýmto úžasným dizajnom, prípadne nejakým vlastným dizajnom. Viete sa tam napísať, prepísať, urobiť ako chcete a máte to pripravené. Každý ako potrebuje. Čiže Erik sa vám určite prispôsobí a myslím, že to je to najlepšie. Čiže táto značka, alebo napíšte Erikovi Švecovi na Facebooku alebo na Instagrame. Určite vám rád poradí. A ako ty hodnotíš tento zošit? 10 z 10. Takže nie je to len, že reklama, ale sami to využívame. Takže je to super. Danielka, dobré ráno. Dobré ráno. Rýchle pocity, dojmy pred prvým pretekárskym dňom. No, bojím sa. Teším sa, bojím sa, neviem, strese som. Fakt. My už sme v pyžame, obidvaja. Takže v podstate už nás čaká iba to, že sa akurát na hoteli balíme a ideme pomaly do servisu, kde nás čaká menšia príprava auta a už iba štart do prvej rýchlosti, takže sa tešíme. Ja som trošku nervózny, Danielka je asi trošku viac nervózna ako ja, ale to nevadí. A už to nejako len vymyslíme, už si len tuto robíme posledné úpravy. Čo robíš? Dávam si len nejako dozadu vlasy, lebo to ma naučila Lucka, a.k.a. Luca Rybanská, čím ju pozdravujem. Pretože toto je jej lifehack, akože neviem, či to robí niekto iný, ale dať si 25 je úplne super. Takže tak. Takže už len posledné prípravy zbalíme a ideme. Nevidno. 7:41, o 8:00 máme byť tam. Aspoň tak som to vypočítala v harmonograme. Áno, tak aby sme boli tam trošku skôr, nech sa pripravíme. Nech sa trošku zohrajeme a nasajeme atmosféru. A môžeme si to ísť užiť. Výjazd zo servisu máme 9:05, čo je za hodinku potom, takže si len nachystáme kamery a trošku postepujeme pri aute od stresu. Tak každé ráno pred pretekom. Ešte, že máme časovú kontrolu 0, asi že 5 metrov, ty kokos. Hej, chvála Bohu, že to máme trošku, takže... Extreme. Could have been certain. Could have been a G. Should have never snitched right to the police. Now they're looking at you funny. I need that breeze. I feel sorry for Skepta. They copy these flow, but they say that it's a new flow. Imitation don't flatter me, but it's cool though. Should have ever left the guy in my street. Hovor pocity. Pocity po prvej sekcii. Akože brutál, fakt. Kým človek nezažije, nepochopí. Ale... Máme problém. Hej. A ten problém je taký, že sme nechali niekde pred nárazník. Vieme kde, ale už neexistuje. Niekto buď nám ho prešiel, alebo sme ho rozbili my totálne, takže sme mínus pred nárazník, čiže možno pár kil menej, takže možno budeme rýchlejší vlastne nárazník. Hej, to bolo vlastne zámerné. Hej, vlastne ja som aj povedal na rozhovore čo robili reportáž, že sme kvôli saxu dávali dole kila, aby sme boli rýchlejší, takže ja si myslím, že môžeme byť zatiaľ spokojní, ideme to dojazdiť. Jo, prvé dve boli úplne v pohode, mega som si to užívala a tretia, tam, kde sme mali tú krízovku, to bolo také, že... Žiadne krízovky neboli všetko. No keď povieš. Takže hej, párkrát tam bolo takých momentov, že ale inak super, sme sa povozili skvele a ideme sa dovoziť ešte lepšie. Vyzeráš nadšene. Som zničená už teraz, som mokrá jak... Takže nás čaká ešte raz toľko a potom ešte dvakrát. Jo. Alebo teda RZ, takže super. Takže nás to baví, užívame si to. Teraz máme 40 minútový servis. Ako máme času, by the way? Máme 20 minút. Máme ešte 20 minút, takže si ideme oddychnúť trošku a ideme to dojazdiť spolu, naučiť to čo najviac. Tak vám držte palce.
pravejšie. For the pound, but I'm trying to get it under. Right like Saudi. I start watching my time, is it cloudy? 4 rings never came with the Audi. Feels like 4. I put my money where my mouth is and I don't wanna smile, just allow me. 80 retarder zľava rýchly. Dobre. See the tears come out your eyes. You know the haters hate when you're out of sight. I hear them say we sold out, and we sold out everything. One slice got a man down to size. Like could've been 30, could've been a G. Potom 100 horizont stredom brzda. 80 retarder zľava rýchly z DMK. No. Kde začať? Každopádne máme po neviem koľkom ročníku Rally Železné hory 2025. Zo mňa už trošku hovorí aj také sklamanie, doteraz som ešte bol nadšený, ale teraz ma to začína srať. A no sme sa v podstate neozvali po tom druhom servise, tam sme nemali nič ani natočené, keďže nám odišla cievka na, čo to je, sviečke. A ešte sme na 3 valce 2 rýchlosky. Nejde auto. 80 ľava 3, pozor. Auto ide na 3 valce. Už to len ako dojdeme. 30 ľava 1-1. Vôbec nič. Takže sme tam stráčili enormné množstvo času. A už sa to proste nedalo dobehnúť, stráčili sme ako sa dalo, aby proste sme boli tretí. A proste to nevyšlo. Ale máme za sebou cenné skúsenosti a cenné kilometre. Dojazdili sme. Auto je celé, až na predný nárazník, ale je celé. A Danielka si užila prvý pretek a myslím si, že môže byť spokojná, lebo bola výborná. Bože, akože ja som veľmi spoko. Takže kto nezažije, nepochopí. A aj keď sme boli štvrtí, tak som rada proste za to, že som tu vôbec mohla byť, za skúsenosti, ktoré proste mám a vôbec za tú možnosť sedieť akože v R2, takže čo viac. Myslím, že môžeme poďakovať celému týmu. Chalanom. Netoč ma z dola. Chalanom Brožovým za super pechystané auto, aj keď v podstate trošku nám tam zachaprovala technika, ale tak to sa proste stáva. Je to normálne. A už len si poďme oddychnúť. Cesta domov. A dneska nás vyhľadnotenie nečaká. Bohužiaľ. Čo je smutné, ale pravdivé. Ale určite to stálo za to, takže ďakujem pekne, boli ste tu s nami, my s vami a vidíme sa na ďalšom, dúfajme čo skoro, už za mesiac Rally Abov.